No, nachádzame sa v Kauflande. Potrebujeme kúpiť niečo jesť. A čo si kúpil jesť? Pivo voľaké. Tak to sa najeme, no dobre. Ale majú tu aj, čo som videl, kozla, aha, dokonca. No, kozol. Pivo aj dokonca španielské, čo sme bývali, tuto talianské morety. No, majú celkom výber, by som ani nepovedala. Budweiser, ešte české, aha. Ten je najdrahší, to je asi najlepšie pivo. Miguel, aj čierne majú. Takže máme nakúpené. Ešte si ideme kúpiť kurča na obed. By sme mali čo jesť. Tu je náš nákup, ktorý stal 40 eur, 194 lej. Tak kupujeme a ideme. Čo, Ksenečka, na papka nasi? No, najedla som sa, jasne. Mala som 2 stehna, hranolky, pivo. Môžeme spať. Ale pred nejakou hodinou sme sem dorazili, nachádzame sa tesne pred hranicou Bulharska v kempe Marina. Kemp Marina, nie? Dobre vravím? No, stojíme na takomto úžasnom mieste. Trošku to tu môžem takto natočiť. Jeden tých krajších rumunských kempov. Miest v tieni je tu úplne v pohode. No a my stojíme tu takto. Pekne v chládku. K moru to máme 5 minút. Oproti máme susedov Čechov dokonca, ktorými som sa už rozprával, ktorí nám tiež dajú nejaké potom tipy, keď sa vrátia. No a potom si ukážeme ďalej. Viac menej tu máme také ešte hojdacie siete, kde si môžeme takisto. Oksanka sa už teší, že? No ja si už trepom sem. No ty si trepa, to nemáš ďaleko. No veď nemám, ale chcem mať svoju. No dobre. Fajn. Takže zatiaľ toľko. Uvidíme, ako to vyzerá. Dedinka ozaj sa volá Vasco Gama? Či Vako Gama? Ako? Gama, neviem. Vama Gama. Gama, vaga. Počkajte sekundu. Takže ako sa to tu volá? Vama. Vama Vanga. Vama Vemeči. Vama Veche. Vege? Veche. Vama Vege. Takže dedinka Vama Veche, posledná rumunská destinácia, zároveň dedina, alebo ako to povedať, je to kúsoček na hranicu, možno 3 km. A to je asi tak všetko. No, po obede si ideme dať niečo sladké. Čo sme si to kúpili? Chceli sme si takéto niečo, chceli sme okostovať rumunský koláčik nejaký, taký. Takýto. No, tak skús. Máme aj kávu k tomu. Či ti to bude chutiť. Ja to je takých tých tortičiek klasických. V tomto kempe sa dokonca aj separuje, takže už sme vytriedili bio z kurčaťa, čo sme zjedli, tam máme papier, aj plechovky. Všetko tu máme potriedené, ešte aj tam na strome. Doteraz povesené. všade bordel dookola, ale v tomto kempe triedia. No, To sme akože radi za to, lebo tak by sa to malo. prečo si znečistil krajinu? Áno, tak skús.
Čo, chutí ti to? Je to rumové, čokoládové a lepí sa to na zuby. Čo to je? Že rumunský koláčik. Rom Authentic. No, rumunská... Koláčik s krémom, píšu. Nie, lepí sa na zuby. Ale dá sa, pôjde. Dá to takto. Idem ja skúsiť. Či mi to bude chutiť. Konečne tu uradujeme. Dobiehame zameškané veci. Zase jem. Ako ješ? Pracuješ? Kurma na tačiske iba jem. No ale pracujeme, to je hlavné. To máš olovrantík. Krojsantík. No ľudkovia, konečne máme normálny signál aj v tomto kempe. Takže dobiehame to, čo sa dá a makáme, aby ste mohli sledovať naše ďalšie zážitky na cestách po Rumunsku. Lebo za chvíľku sa budeme nachádzať v Bulharsku. Tak čo, Ksanka, podarilo sa ti to zostrihať? Áno, podarilo. Máš to? Môžeme si to pozrieť, či to ide. No, zatiaľ to ide, no. Uvidíme, čo ďalej. Dobre, takže prvotný zostrihané máme. A máme pripravené samozrejme drinky, lupienky v našej novej flašky. Takže ideme si na to pripiť. A kto by chcel, môže si pripiť s nami. Na zdravie. No a takto pekne večer z nášho tátoša sa ideme pozrieť po kempe, lebo je to tu veľmi príjemné. Ľudia sedia, oslavujú. Každý tichučko. No, oslav. Myslel som to, oslavujú tichučko v rámci noriem. Takto pekné posedenie, večer. Teraz cez deň. Jasne, vidno tak. Že milé, tichučké. Žiaden hluk od mora alebo z nejakej diskotéky. Tento kemp môžeme naozaj veľmi odporúčiť, je to veľmi pekne. Ešte v tejto časti na kraji je tu pár takýchto chatiek s posedením. Čo sa ti smeješ, že ja sa nesmejem? No čo to bolo minulý rok? Povedz. Veď aj ja sa chcem zasmiať, teraz sa smiem iba na tebe. To otvorila, že ráno začalo slovom, hovienko je v záchodíku. Áno, bolo, ale na opačnej strane. Potom sa nedala zamknúť truhlica na aute. Dnes bolo aj riadne teplo, 36,8. Na pláži sme boli skrytí v stane. Na slnku sa nedalo byť. Keď sme prišli, tam sme prali, robili video a pripravovali sa na cestu do Vývoje. Vývoje celé doštípaný, nezaberá mu nič. Doškábané celé nohy až do krvi a dosť ho to boli. Tak to sa stalo. No tak to bol dobrý zážitok. A tento rok, o tomto dni máš aký, ešte si stihla napísať? Že sa chystáme na búrku, hej? No dobré, tak sme sa prichystali, preto sme v aute, ja pracujem, ty tiež. Tak nevieme, no.
No ľudkovia, pravdepodobne sa tu k nám prichádza búrka. Takže takto to tu teraz vyzerá. Kúčať začalo, my stojíme tu pod stromom. Všetko sme poodkladali. Uvidíme, čo sa ide diať. Ahoj. Ahoj. Čo robíš? Prípravy na búrku. Všetko spratať, pripraviť sa, aby nás nič neodfúklo Bože, a nič nás neprekvapilo. nebojíš sa? Nie. Nie. My sme pripravení, niektorí to majú na háku, ale keď to príde, tak budú v prdeli. Kedy sme boli hore? Kedy? No, po 6 sme boli cikať. Teraz je koľko? No, som sa pozeral na hodinku a je presne 9:44. No, 10 hodín a my tu Ježišmarja. drichneme pol dňa za nami. Dobrý Janko. Keď sa tu tak dobre spí? A ty ešte vyzivuješ, ako keby si ani nespal. To neviem, bože, tu sa tak dobre spí. Ticho tu. No, stávame teda, no. No, tak stávame. Šup, šup. Šup, šup, káva, Ivko dáva. A môžeme si dať rovno obed. No bože, no to ti poviem, veru. Alebo treba ísť kúpiť chleba. No, okej, tak ideme na to. No, máme tu ráno v hippisáckom kempe. Dovolenka, Rumunsko, wow! Okej. Kto nám to tu leží? Ja si tu ležím. Máš tu miesto aj pre mňa? Vyber si, kde sa cítiš. No dobre. Tak idem z toho skúšať, a aký tu máme takýto veget. Hej, tá je tak akurát pre mňa. Len sa musím trošku posunúť. Tak idem na to. No už sme tu vykutení obaja, no fajne. Ľudkovia, oddychujte, ak môžete. Leto je krátke, počasie sa rýchlo mení. My sa tu opalujeme a na Slovensku búrky, strechy lietajú. No čo vám poviem k tomu? No, že tu je fajne. A ty? Áno, užívame si to teplo. Ale idú mraky, tak možno bude Zase pršať, hej? búrka. No fajne, tak zatím sa majte. Marina Park, motel a kemping zároveň. Má takúto peknú budovu a vstup. Trošku si obzrieme tento kemp. Tu v budove viac menej recepcia a bar. Pred ňou sa nachádza takéto posedenie. Tu na prekrytá terasa, kde môžete sedieť. Je tam taký pult s nabíjačkami, kde sa môžu nabíjať telefóny, nikto vám nič nevezme, že úplne super. U nás sú chladničky pre celý kemp, ktoré môžete využiť. U nás sú ďalšie 3. Môžete chladiť, nemusíte to mať v aute a všetko. Kuchyňa sa nachádza hneď za týmito stromčekami, čo som už točil. U nás sú toalety dámske, z druhej strany sú pánske, kde vyzerajú zhruba takto, akože úplne v pohode. Ďalej je tu miesto, kde si môžeme nabrať takisto vodu plus triedený odpad, grill.
kde sa hojne večer grilluje. Tu sú tie spomínané domčeky ešte raz. Cez deň, čo som točil. Takže úplne paráda. Je tu niekoľko rád státí, či už kempov, stanov alebo karavanov. Sme hneď v prvom rade, ktorému sa teraz blížim. No a my stojíme tu takto fajne v tieni, čiastočne pod solárnou strechou. A bola takáto spoločná kuchyňa, kde si všetci chodia variť a majú to takto v dispozícii. Takže úplne super. Kde som aj ja varil cestoviny a gulášik. A teraz ideme znova na pláž. Ešte vám na Harlejke niekto. Oksanka, čo, nakopneš to? Jasné, dám to. Tak tu ešte bude, keď sa vrátim. Tak mu povieš, nech ťa prevezie, hej? Dobre. Takto vyzerá samotná pláž. Máme tu aj nejaké vlny dneska konečne, čo sme pri tomto mori. Lebo doteraz boli len také vlnky. A tu sú už aj nejaké vlny. Jupi! Parádička. Super. Tamto hore na Dúte som je ešte jeden kemping, čo sme tiež chvíľku rozmýšľali, ale keďže je to na útese, tam to treba obchádzať dole na pláž, je to potom ďaleko zbytočne. Tak sme tam, kde sme, máme tam tichučko, fajne, sme spokojní. Počasíčko máme tu krásne, akurát more by mohlo byť troška čistejšie, nakoľko včera boli veľké vlny, tak je tu dosť rias. Ale ináč, tu na je pekne, nechyba tu na nič. Robia nám tu aj leteckú reklamu na pláži. Akú medailu mi chceš kúpiť? Toto, že šofér, že dobre šoferuješ, alebo frajer. Tak neviem, či som frajer alebo šofér. Tak asi ti kúpim jednotka. No a sú tu samozrejme všade takéto obchodíky. Oksanka minul obzerala takéto gate, sa jej páčili to. Tak keď pôjdeme nazad, tak sa môžeš potom opýtať. Šatičky, cerepetičky. To je obchodík, potraviny ďalšie. Pizza. Pizzu tu máme o nejakých 7 lej kúsok, čo je niečo cez euro 40. Kebab máme hneď oproti. Ja, tie sú trošku normálnejšie, hej.
Poi nu este steagă roșu, adică Povedia, koľko máme ešte tých lejí, nech to pomíňaš. Čiže zrátame, koľko máme a uvidíš podľa toho, čo si môžeš kúpiť. Dobre. Tak, ľudkovia, čas sa nám pomaličky kráti v tomto kempe. Spracovali sme to, čo sa všetko dalo. Všetky videá pripravené. Nakoľko sme tu mali dobrý internet, tak sme si niečo pripravili. Lebo doteraz to bola čistá katastrofa. Že, Oksanka? Áno, nešlo to nikde, iba tu to ide. Akurát teraz ešte Aj, pracuje, tiež ešte. spracováva doteraz. Takže sa chceme s vami teraz rozlúčiť a uvidíme sa v ďalších videách. Takže cestujeme. Vandrujeme, cestujeme, ideme. Čaute. Ahojte, ahojte. Samozrejme dajte like, odber a koment. Bez vás to nepôjde. Ďakujeme. Majte sa krásne.